ja sa bojím, že spadne. Nevadí. No, na kopy. Ježiš, to pokazila. Obleď sa späť. To nejde. Jau. Padlo. Vieš čo? Áno. Ja som vyzdravila zrazu. Som dostala živú. Si narastla. Au. Koleno ma bolo. Ja viem, si starý človek. Ešte raz. Tak. Do piči. No tak teraz idem bez krátkými rukami. Lebo zvieracie schovy je najlepšie. Počkaj. Odkapy, ja to jak vyzerám určite. Možno sa aj rozbehnúť. Jak to ti to prevaluje z boku na bok? Tak ale to sadlo sa mi tam prehlieva. Keď môžem aj zacúvať. Ja som si kúpala jazyka. Ty vyzeráš jak sačok s vodou. Len v rúžovom. To bol kompliment. Super, vyzeráš jak sáčok s vodou, iba že v rúžovom. Myslíš, že ako pudinkoid nevyzerá, ale jak sáčok s vodou. Vyzerá jak Petrina vystrať. Co to je? Ty vyzeráš jak taká rozrazená lentilka. Ale najprv sa musíme opaliť, aby som mala čokoládové vnútro. Tomu ver. Tak to len také karamelové. Ešte urobiť rozrazenú lentilku. To už není ono. A tak ja neviem, jak to máš spojené. Takto? No, skoro. Takto? Jau. Čo? Tak to nerob. Mne sa poslať oči. Už stačí.